Good morning, everyone. My name is Oh Kwan Yun. I'm traveling around the world. I'm doing my best in this world to reconnect North Korea, South Korea. Aké hranice je človek schopný prekonať v túžbe po jednote? Príbeh muža a jeho najvernejšieho spoločníka v premiére nového dokumentu RTVS Oh Kwan na ceste za slobodou v nedeľu o 20:00 na Dvojke.